12. mája sa konala v Rajeckej lesnej a v Levočí misijná púť detí, ktorú už 11. rok organizovalo ERKO, hnutie kresťanských spoločenstiev detí. V Rajeckej lesnej na začiatku detí pozdravil kenský hosť Dominik Kimengič, biskup Lodvardskej diecézy. Slovenským koledníkom poďakoval za ich nasadenie a pomoc. A preto som sem prišiel, aby som vydal svedectvo vašej dobrej práci, že naozaj o to, čo sa usilujete cez dobrú novinu, prináša svoje ovocie a je to konkrétna pomoc pre naše deti a pre ľudí v Turkáne, ktorí sú nomádi a ktorí potrebujú mnohé veci, ako napríklad vzdelanie. So through ERKO, many children now are drinking good water, they are going to school, even those who are physically challenged are also being helped. Takže cez ERKO a cez dobrú novinu mnohé deti u nás majú pitnú vodu, môžu chodiť do školy a dokonca aj deti, ktoré sú postihnuté, ktoré sú telesne postihnuté, tak sa im môže dostať starostlivosti a môžu sa tiež dostať do školy. So I want to thank all of you, I want to thank the young people, the children, I want to thank the priests and all those who in one way or another have really given us life where we are in Turkana. Chcel by som sa poďakovať každému jednému z vás, chcel by som sa poďakovať deťom, mladým ľuďom, kňazom, tým, ktorí vás sprevádzajú, za to, že nám pomáhate žiť lepší život u nás v Turkáne. Témou púte je živá viera, takže chceme deťom pomôcť oživiť ich vieru a lásku k Bohu, k Panne Márii a k cirkvi. Aj cez prežívanie spoločenstva takých ich detským spôsobom. Pre deti bola pripravená katechéza, mnohé deti si v doprovode ich rodičov vykonali púť na Kalváriu, kde sa pomodlili krížovú cestu. Na opačnej strane obce bola možnosť putovať ku kaplnke svätej Anny. Na okolitých lúkach prebiehli rôzne hry, workshopy, napríklad na kukni do Afriky. Deti si mohli zatancovať erkotance, vyznať vieru prostredníctvom otlačku prstu a prebiehal tiež workshop ukazovačov. Program vyvrcholil svetou omšou, ktorú v bazilike Panny Márie celebroval žilinský biskup Tomáš Galis. Z Bratislavskej diecézy alebo arcidiecézy, Bratislavskej arcidiecézy, dobre, Banskobystrickej, výborne, Rožňavskej tu boli, tí pochybujem, že zostali, tí asi išli, Spišská diecéza, sú. No, z Nitry tu asi nikto nezostal. Tak zo Žiliny tu už nikto nezostal. Takže, otec biskup, prosíme vás, aby ste aj túto svätú omšu obetovali za všetky tieto deti, koledníkov, ktorí pomáhajú aj počas Vianoc deťom v Afrike a aj za ich rodiny. Sme veľmi rádi, že ste tu medzi nami. Ako vnímali púť samotné deti? Mne sa najviac páčil ten Afričan, lebo mal fajnový účes a veľmi dobre hovoril po anglicky. A bol zábavný a mohla som si tam vyskúšať tie pneumatikové topánky. Veľa dobrých vecí tu majú na kupovanie. Mne sa páčil slovenský Betlehem. A páčilo sa mi to, ako sme boli na lúke a hrali sme sa tu na háňačku. Mne sa páčilo, keď sme si mohli vyskúšať, aké to majú, no že to majú ťažšie ľudia, ktorí napríklad nevidia, alebo sú nejako inak postihnutí. A neviem, ešte sa mi páčila aj hra na lúke a cesta. Bol tu veľmi bohatý program hneď od rána, kapela bola úplne super. Bola som tancovať, spievala som pesničky, bola som na Kalvárii a kúpila som si veci. No. Mne sa najviac páčila cesta na Kalváriu a všetko tu bolo super. Ja som ich tiež vyzval k tomu, aby tak ako je zajtrajší deň, Matka Božia, keď sa zjavila deťom vo Fatime, tak prosila o modlitbu a o dobrovoľné obete, tak aj oni už to, že tu vydržali aj vtedy, keď pršalo a keď sa schladilo veľmi,
takto, aby mohli priniesť ako obetu, ale potom aj dar, ktorý doniesli, lebo každý mal doniesť sáčok polievky instantnej, ktorá zasa bude rozdaná do charitných domov, kde sú bezdomovci a ľudia, ktorí sú opustení, ktorí sú bezvládni, starí. Takže bude to také ďalšie spojivo týchto mladých ľudí, detí a práve tých ostatných veriacich, že cirkev vždy sa stará aj o tých, ktorí sú nejakým spôsobom na okraji. 3100 detí, ktoré tu bolo, myslím, že je tiež takým veľkým darom a ešte väčším darom bude, keď prídu domov a keď budú o tom všetkom rozprávať, čo tu zažili. Takže myslím si, že preto sa to oplatí konať, lebo toľko radosti sa zasa rozniesie po Slovensku, aj z Rajeckej Lesnej, aj z Levoče. Moja služba dnes na tomto mieste ako správcu farnosti bola za mrežami spovednice, keďže táto služba je taká najkrajšia, čo sa týka kňaza, a veľmi som bol taký rád, že tí decká prišli a otvorili svoje srdce práve preto, že pochopili, že tu prísť s nejakou obetou a pre obetu a zase tej obeti byť účastný znamená prijímať tie veľké dary dobrodenia, ktoré tu dneska určite doniesli a doniesli do svojich domov. Misijná púť detí bola určená predovšetkým pre koledníkov Dobrej noviny. Tí sa počas Vianoc zapájajú do koledníckej akcie Dobrá novina a v poslednom ročníku vyzbierali vyše 900 000 eur na podporu rozvojových projektov v afrických krajinách.